Ahojte ľudia, dneska je s nami, to nebude Jakub bez muzik, ale na zajtra sa môžete tešiť. A máme nového debila do partie. Samočapnoš. Servus. Má svoj tiež kanál. Ten bol to ten starý tablet. To môj starý tablet. Musel som ho vypnúť, lebo celý sekol. A sám bol samosvedkom, že som ho teraz pukal o koleno. Som do neho bil. Ty vole. Tu. Hej, potom robu dal. Potom tam... Samo videl si to heslo? Nie. No, máš šťastie, bo by som ťa zabil. Teraz dám debilovi kameru. Aj natáča, jak hrajem. Takže tak. Počkaj, daj trošku ďalej. Aby som mohol i ja vidieť. Alebo vieš čo? Takto. Nado mnou bude telefon. A ja idem hrať. Takže... Čo mi zase nejde internet? Daj pesťou uhráš. Pesťou. Daj boxov do tabuta. Nie, počkaj. Kamera to vidie. Proste naštartovať YouTube. Až potom toto. Rozumieš, Samku? Ináč on sa volá Samo. A nevie veľmi rozprávať. To hej. No trošku. A je to úplný debil, má asi 1000 problémov. Mám dať von nabíjačky? Naladil telefóny, že raz? Nie, mám malo percent. Duzu. To čo je za video? Čo to? What the? Dneska nerob. Kámo, normálne sme iba chceli natáčať a naraz mi nejde vole tablet. To je nenormálne. Dáme... Čo? Daj robot. A zase. Daj boxov, čo? Robí to je môj kamarát Voto Peter. On robí tablet, dá do kosa ho. Toto sa s ním stane, keď ma nebude počúvať. Ale i zo samou sa to môže stať. Ten tablet daj do kosa, dá toho ubije kosa von. Aha, tak možno ty. No hej. Samo ľubí lamať telefóny a kradnúť. Ja ten môj celý sám som ja polámal na kolene. Hej, to som videl. To je video. Daj môj účet, samočatoš. Počkaj ty vole, tu mám jeho účet, ale on má teraz mobil niekde inde. Tu na povčevi. Však tam prestaň ty vole. Papim. Už. Marina Cappuccina. Čo je vole? Natočujem ti. Aha, ty vole. Už mám povčiť? Čo? Kameru. Točuť. Ty si vypol? Nie. Môžem povčiť a čo háješ, pusa uhodu. Však počkaj ty vole, ty chceš všetko iné. Môj leste paprikona. Ak to nevieš po cigánsky, tak to znamená, že máš tvrdý jak paprika. Ideme hrať berušku a černého kocúra. Lebo to milují. To ste videli? Jak som tam mal samé... Už ideme hrať? Počkaj. Ja jen nápad na telefon moje kamerovať. Čo? Jen nápad. Mobu tu dám. Opercem tu na cenu, na nabíjačku, budem kamerovať. No. Ale to tak nedobré, nechaj natáčanie vole. Už som zapol hru. A keď to vypneš, tak sa zabijem. Rozumieš? Co si taký zasuplený? Som chorý. Že si chorý a kradnúť vieš. A ináč ľudia, dneska sme boli na túru, to bolo hrozné, strašne. No hej, Jave, o tom bolo pokrýva. My sme išli lesom a ináč sme lavočina... My dali si dole tiež a my boli hore v baty. Bez trička sme išli. Kúkajte, tu je ostrov, tu bijeme. Ja tu spím a Samo spí v inej izbe. Ináč niekedy si ukážeme house tour celej školy. Ale to bude niekedy neskôr. Kedy budem mať väčšie povolenie. Takže tak ľudia.
budúcom diele, keď mi napíšete komentár, že akého si tam mám dať, proste akú postavu mám hrať, teraz budem hrať Lišaja. Áno, Lišaja. Kto nepozná, kto je Lišaj, je to proste padúk z berušky. Áno, viem. Ty sa neozývaj, nenatáčaj. Ja natáčam video. My to video dáme na YouTube. No nie, dáme ho... Samo, ty si... Dáme to na voto účet. Ty si hramnutý. On má ešte kamaráta Míša Sevina. On tiež natáča, on má tiež svoj kanál. Ja mám tiež svoj kanál. No, kde má... Ja mám tu mobil. On má tiež... Ja mám tam svoj mobil nabíjač. Čo sa mi stalo, ty vole, mne ten mobil seka. Ten tablet. No tablet bolo. No konečne. A teraz vám ukážem transformáciu Lišaja. A do... Nie, hlavne nie. Počkaj, nemám zapnutý zvuk, jo. Viete čo? Ja sa zase premením. Teraz mám... No, už ideme. Počkaj. Ešte počkaj sa mi. Ty vole, čo sa mi tu deje, vole? A ty tablet. Darkwing Slice, čo znamená minuta na křídla povstaňte. A ten Lišaj je Adrianov otec. Adrian musí súbojiť so svojím otcom, lebo on je čierny kocúr. On je černý koču. Čierny kocúr a Beruška majú schopnosti veľmi silné, sú tí najsilnejší a oni si získali proste tie mirákuly. Kedy už to môžem dať? Čo? To keď túto kameru, lebo to netočí. Nie, ešte nie, ty môj lesce paprikona. Takže ideme do Lišajho domu a proste on neprezradil svojmu synovi a v každej berušky, kto nepozná berušku a černého No, presne. tam je Kvami, čo je taká malá postavička, čo proste sa pre ňu môžete premeniť a Liša ju ukradol. Áno, ukradol. Nie. To čo sa vole stalo?